rýchlosti ešte zostali hostia 22 Juri, 2 Sasak, 4 Jurko, 5 Tot, 8 Tonko, 9 Škýrta, 10 Labun, 11 Drost, 13 Bereksasi, 7 Hrubovčak a 16 Falko. Domáci 1 Liška, 2 Pandošťak, 7 Palub, 3 Škultety, 6 Horňat, 15 Lorenc, 13 Mižik, 5 Grajcar, 10 Michalim, 16 Korvac a 11 Duška. Všetko vám prajem pekný športový zážitok. Oh,
4. minúte stretnutia sa domáci nemajú vedenia, autorom golu je hráč číslo 16, Jakub Korvas. Ovala nastav džube, tako.
Thank you.
1-1, ale to na golu je hráč číslom 4, Roman Jurko. Ja, Nikol! Auf, nein!
4 góly mu dali. 20. minúte domáci dávajú druhý gól, že autorom je opäť hráč číslo 16. Duši! Dobre, hlavne! Začal hráč číslo 16, Jakub Korvač. Pár stretnutia 2-1. Duši, teraz to príde, Duši. 4 strely, 4 góly. Yeah.
Thank you.
Pandi! Pandi! Riši se ovo dobro, Pandi, ne može tako ušao. Pazi, ideš gledamo kao strižuj. Thank you.
Hey, hey,
vidjeli nisu. Ore! Podaša! Samo kajman! Ja už keď ho točil do tej sranosti. Skončil prvý počas medzi domáci amatérským futbalovým klubom Kopoľany a mestským futbalovým klubom Trhanovce. Po prvom počase stretli 2-1.